sa nenahňovate, pán Páter. Ja vás poprosím, teda prosím pána Pátera Romana z rádu Minorita, áno, z rádu Minorita, ktorá sa venuje takýmto problémom, ako sme prešli my a snaží sa pomáhať ľuďom v tejto oblasti. Boli by sme veľmi radi, pán Páter, keby ste zo svojho pohľadu vaše skúsenosti. Ďakujem pekne za pozvanie a dovoľte, aby som vás tiež pozdravil v mene svojom, ale pre všetkým nášho spoločenstva Kruciaty, ktoré sa momentálne nachádza zhruba na 3 miestach na Slovensku, takže pekne pozdravujem. Čo sa týka nášho hnutia spoločenstva Kruciaty, tak môžem hlavne hovoriť za Levoču, lebo tam vlastne som aj predstavený kláštora. Vlastne v priestoroch kláštora sa uskutočňujú stretnutia pre ľudí závislých. Špecifikou hnutia Kruciaty je niečo také, že nie sú len ľudia, ktorí majú problém so závislosťou, ale sú častokrát aj ľudia, ktorí chcú dobrovoľne sa obetovať za závislosť. Možno to bude znieť tak trošku zvláštne, ale v podstate v Kruciate je väčšina ľudí, ktorí nemajú problém so závislosťou, čo sú to mladí ľudia, starší. Častokrát sú to vlastne tzv. Spoluzávislí, ten termín dobre známy, že aj ja som v podstate tiež spoluzávislý, môj otec je závislý, preto aj pracujem s touto problematikou závislosti, že títo ľudia, ktorí nemajú problém, sa dobrovoľne zriekajú pitia, kupovania, núkania alkoholu ako forma obety vlastne za ľudí závislých. Keby som tak mal trošku špecifikovať to naše spoločenstvo v Kruciate, náš ďakujem bratovi Emilovi, ktorý ma sem priviezol, prvý raz som na tomto podujatí, tak naše spoločenstvo hlavne združuje to levodské ľudí, ktorí majú problém so závislosťou, čiže sú to ľudia, ktorí už abstinujú nejaký čas, alebo v podstate začínajú abstinovať. Naše spoločenstvo zhruba združuje okolo 20-25 ľudí, ktorí sa v rôznom počte stretávajú vždycky vo štvrtok o 5:30. Samotný priebeh takého stretnutia myslím, že sa veľmi neodlíši od tých vašich klubov, či už A klubov, alebo pre všetkých tých klubov, ktoré sú na rôznej úrovni. Pre všetkým je to časť technická, čiže rôzne veci sa preberajú technické, čo sa plánuje, sa rozoberá. Ďalej je to časť tzv. Kolečko, vám dôverne známe. A potom je časť trošku aj taká duchovná, keďže tam kňaz je zúčastnený, tak sa číta evanjelium, trošku sa to aplikuje do tej problematiky. A keď naše spoločenstvo samozrejme nie je uzatvorené len pre veriacich. Sme otvorení pre neveriacich alebo iného vyznania, čiže toto je vlastne úplná otvorenosť. Každý nech si pomáha, ako vie, či už skrze svoju vieru, všetky svoje zásady, aké má. Nakoniec tohto spoločenstva je to obyčajne 20. hodina, začína sa to všetko o 5:30, tak o tej 20. začína proste čas takej modlitby pred vyloženou sviatosťou oltárnou v kostole, ktorá je vlastne obetovaná za všetkých závislých. Máme svoju webovú stránku, pre zaujímavosť je to www.kruciata.sk, kde je vlastne veškerá naša činnosť. Častokrát aj na tú našu stránku ľudia posielajú z celého Slovenska prosby, hlavne v tej veci závislosti, že počas tých modlitieb sa modlíme za ľudí závislých. Čo by som tak veľmi, ja osobne vyzdvihla, určite aj vy niečo také praktizujete, že nie len stretnutia, ktoré sú určite veľmi dôležité. Dalo by sa povedať, že je to ten doliečovák, takzvaný, ľudia sa v pravidelných intervaloch stretávajú. Dôležitou vecou, čo ja osobne tak docením, aj keď je to veľmi namáhavé, to podľa potreby navštevovať rodiny. Častokrát príde, viete, ja som kňaz, spovedám ľudí, príde žena, môj muž pije, častokrát sa bojí s tým niečo robiť, tak keď dovolí ona, tak ideme do takejto rodiny. Naším účelom je, že by pomôcť tomu človekovi sa rozhodnúť pre abstinenciu. Viete, lebo kto ide na liečenie, obyčajne už dokopaný osudom, niekedy už dosť neskoro, a vlastne my sa snažíme ešte zachrániť tú rodinu pred rozvratom, pred rozvodom. Je rôzny úspech, ale dosť často naozaj rezultáty sú dobré, čiže ľudia sa rozhodujú ísť proste na tú liečbu. A potom samozrejme po liečbe, či už je to po tej prednej hore alebo nejakej ambulantnej liečbe, sú tí naše pravidelné stretnutia. Na to do okolností tiež máme takéto podujatia, ako zhruba sa uskutočne vždy v čase októbrovom, okolo 100 ľudí chodí z celého Slovenska a takzvané sympózium Kruciaty, kde tiež pozývame rôznych odborníkov, či už z psychiatrie, medicíny, ale všetkým tiež aj duchovných, a tiež má to taký náboj duchovno terapeutický, čiže sú
podujatia, aj náboženské, aj taktiež samozrejme terapeutické. Možno, že tak v kocke by som toľko povedal. To naše spoločenstvo, hovorím, je otvorené pre všetkých, ktorí chcú nejakým spôsobom podať tú pomocnú ruku vlastne. Preto aj by som chcel povedať, že veľmi si vážim každého z vás, hoci ja nemám problém so závislosťou, ale jeden môj známy kňaz povedal, že trošku ľutuje, že nie je alkoholikom. Viete prečo? Lebo si uvedomil, že títo ľudia si oveľa viac cenia niektoré veci v živote. Napríklad mám takých ľudí, ktorí našli vlastne vieru v Boha vlastne cez to peklo závislosti a ich viera je akási iná. To už nie je tá tradičná viera. Čiže ďakujem Bohu za vás. Ďakujem.